Ahoj, paní kominárka. Tak objednávám si vymetenie komína. Teru ste chlapi. Teru, ktorá ti nie ešte bác no, že sám som nehal doma, reku, aby... Ahoj. Zagrem, troška. Bojím ja, serus. Koľa bojím, serus. Ahoj, ahoj. Kto si to nepoznal v tom? No, no, nahrávame. Serus, čo chlapí. Ahoj, zdraví, no však nevadí. Serus, Maroš. Tak ideme, dobrý. Ahojte. Tento krásny zami, dobre, ora,
Europe, o moje milé podnice. Thank you.
Ďakujeme. Ja, ale dá.